Sme ready, Maroš? Sme sa radi narodili. Tomu ver. Dneska sa mal ja jazdiť a s tým, že si prvý host. Tak to nechám na tebe. OK, tak to som rád, lebo to sprší. Čau, Bráško, čau, rád to vidím. Aký si mal deň, povedz? No dneska bol piatok, čo u mňa znamená klasický strihací deň. Od rána do nejakej 3:00 striham, potom zvyčajne idem pre deti do škôlky. Ale dnešný deň bol výnimočný v tom, že som mal veľa klientov a veľmi dobrých klientov, takže bol geniálny. Chcem sa opýtať jednu vec, že da te ja nepredstavím, tak môžete ti predstaviť. Vieme o tebe, že si Maroš Ignát Benzo. A vieš nám niečo povedať viac o sebe? Okrem toho, že som Maroš Ignát Benzo, som jeden zo spoluzakladateľov MMG Barbers. Asi ako každý chalan tiež som v istom veku si povedal, že chcem niečo tvoriť, niečo robiť. Boli to také typické pouličné hobby, boli to graffiti. Potom som sa trocha motal okolo hudby. Veľmi ma baví hudba, veľmi ma baví hip-hop. Celý život som vyrastal v hip-hope. Tým pádom som mal okolo seba takú partiu chlapcov, dosť veľkú. Mali sme aj názov, mám ho aj vytetovaný, kamo. TBSS. To som si dal vytetovať 13, kamo. A počkaj, odkiaľ pochádzaš? Z Vysokých Tatier, z mesta Svit. A tu som v podstate prišiel na internát a nejakým spôsobom som stretol Martina Saba Hudy v prvej triede na strednej a začali sme niečo robiť, ale čo mu chcem preskočiť je, že zase som okolo seba začal zgrupovať chlapov, mužov, chlapcov, aj dievčatá dnes, aj ženy a vtedy som si uvedomil, že mám talent dať dokopy skupinu ľudí a ukázať im nejaký smer. Dneska sa to volá, že to je leadership, ja to nazývam, že to je taký človek, ktorý tmelí a udržuje pokope väčšiu skupinu ľudí, ktorí majú nejaký cieľ. Ako ty môžeš všetkým tým, lebo nás je strašne veľa v MMG. Skoro 70. Áno, skoro 70. A ako ty držíš všetkom poriadku? Vieš, že všetci my robíme to, čo by sme mali? Chápem otázke, poviem. Ja ako človek môžem byť niekde, môžem byť na Freedome, môžem byť v Bystrici, môžem vždy iba niekde, iba jedno miesto. Ale systém a hodnoty môžu byť všade. Ten systém je správne, jak si ho opísal, postavený na slobode. Preto Freedom Barbers. A naša pointa bola zakomponovať do života mladých ľudí slobodu, ktorá ale vyžaduje zodpovednosť. Takže preto ja nemusím ti stáť za chrbtom a preto ty si výborný barber a máš dobré výsledky, lebo si pochopil hodnoty firmy, kde pracuješ a uvedomuješ si, že ti dáva slobodu, ale že keď ty nebudeš zodpovedný, tak nebudeš mať klientelu a nebudeš mať tým pádom ani ten príjem, po ktorom túžiš. A keď chceš opísať 3 slovami našu robotu, ako by si to opísal? Konzistencia, psychológia, vytrvalosť. Tomu ver. A počuj, jedna vec, keď si bol menší, keď si mal takých, povedzme, 10-11 rokov, chodieval si strihať. Kde to bolo? Ako to vyzeralo? Bol si spokojný s tým a toho momentu, keď si strihal tam, vedel si, že budeš barberom? Pozdravujem pánsku holičku Zdenku zo Svitu. Už je na dôchodku, predpokladám. Chodil som sa strihať k nej a boli vzory futbalisti. Chcel som aj ja vyzerať ako futbalisti. Čokoľvek som jej priniesol, tak vždy som vyzeral rovnako. Hríbik. Takže chodil som ostrihaný na hríbika, môžem ti poslať aj fotku, môžete to tu pridať. Dáme. A vyzeral som tak presne podľa hrnca. Chcem opýtať s tým, že predávame produkty, výborné produkty, že aký produkt používaš? Ja používam predovšetkým produkty na bradu a to sú naše oleje a vosky, ale mám veľmi rád aj našu kefku, tú fešák. Hej. A toto mám väčšinou v lakťovej opierke a keď je zápcha, tak si
češem bradu, lebo si mi to robí proste dobre. Mi to prekrvuje tú kožu pod bradou a nemám tam potom tie vysušené časti kože. Áno. No a čo som chcel povedať, že zobudím sa, kámo, a zistím, že budeme mať ešte 2 barbershopy. Ako rozhoduješ o tých nových lokalitách? Tak vieš čo, poviem to asi na také 2 etapy, že niekedy sme boli určite viacej emoční. To znamená, že bol u nás chalan, ktorý bol, vymyslím si, z Malaciek, a ten chalan už dosiahol nejaký level a chceli sme, že nech sa aj on vráti domov, vieš, ako King Kong, že niečo som sa naučil v hlavnom meste, býval som tu niekde na priváte s 3 kamarátmi ďalšími a teraz prídem domov, odkiaľ pochádzam, ale donesiem značku. Niektoré rozhodnutia boli takéto, že odkiaľ pochádza ten chalan, tam sme to otvorili. On sa vrátil domov. Ale dnes robíme už niektoré rozhodnutia aj na základe analýzy, čo je veľký pokrok, že už nie sú emočné, ale napríklad nám vychádza, že Fresh Market je výborný. Prečo? Lebo sa nachádza v takej časti, kde barbershop ešte není, kde sa výborne parkuje, kde sa zhromažďuje veľa ľudí, lebo sú tam dobré reštaurácie a potom nájdeme v tom kolektíve, že tuto máme chalana, ktorý už je ready a povieme mu, počúvaj, poď, urobíme to túto, že my navrhneme, kde to bude, nie odkiaľ on pochádza, ale navrhneme, že túto poď, túto to urobíme. A počuj, ako vnímame konkurenciu momentálne, že čo sa týka Slovenska? No, tá konkurencia nám nejakým spôsobom rastie. Mali sme na začiatku, dá sa povedať, že monopol. Diktovali sme tu nielenže tempo, ale aj to, ako tá služba má vyzerať a koľko má stať. Kto dnes sa pokúša tvrdiť, že toto, čo hovorím, nie je pravda, tak budem musieť ho opraviť, že sa mýlim, pretože tú cenu, za ktorú každý, kto otvorí barbershop, si pýta, sme tu stanovili jednoznačne my, ako MMG. Áno. Ak sa pozrieme aj po okolitých krajinách, tak tá cena je úplne iná. Čiže či nám môžu ďakovať iné barbershopy za to, že sa barberi majú dobre, že dobre zarábajú. Áno, keď chcú, nenútime ich, ale je to určite tak. A konkurencia je zdravá vec. Sú tu značky, ktoré pekne urobili dobré rozhodnutia a rastú. A sú tu značky, ktoré rastú až, by som povedal, že nezdravo. Vieš rásť aj nezdravo, aj na steroidoch, vieš rásť nezdravo. Áno. Takže mene zaujíma to, že ja to viem, ale povedz nám to ty, ako ty to vnímaš. Ako vedieš tých svojich zamestnancov a njihovú profesionalitu? Ako vytváraš z nich takých umelcov, akí sú momentálne teraz? Bráško, tak ti to poviem, jak si na začiatku povedal, vtakovi nemusíš nič vysvetľovať, len mu daj slobodu. Áno. Hej, to je pravda. Jedna taká otázka, že podľa mňa veľa barberov píše takých začínajúcich, nových, že Braško, môžeš mi vybaviť, že robím u vás? A čo má takýto barber mať? Čo musí vedieť, že by mohol pracovať o MMG? No, tak myslím si, že dostať sa do situácie, že absolvovať pohovor a začať nejakú skúšobnú dobu v MMG nie je nič nemožné. Otázka je, čo ide potom. Jo. Vieš, to je dôležité, že prísť do MMG môže každý a veľa ľudí už aj prišlo. Ale poďme sa pozrieť na to, kto ostal, kto vydržal a kto má aké výsledky a kto sa kam hýbe reálne v tej svojej kariére. Čiže, jak si sa ma pýtal na našu prácu v 3 slovách, tak posledné, čo som povedal, bola vytrvalosť. To je to, vieš, že vytrvalosť a prvé, čo som povedal, bola konzistencia. Picasso, keď išiel vytvoriť obraz, tak dal do toho, verím, dušu a vytvoril ho jedenkrát. To je jeden finálny originál, konkrétny obraz niečoho. Ale my, keď ty zabiješ perfektný strih svojmu klientovi, kontúry sedia, línie sú perfektné, tieň je čistý a vrch je bez schodov a dokonca kopíruje tvár lebky, o 2 týždne to musíš robiť zás. O 2 týždne zás. O 2 týždne zás. To je konzistencia u barbera, je never ending story. A počuj, jedna vec je taká, že mi sa páči na tebe, že a tu máš 3 deti. Máš 2 krásne dcery, teraz syna. A musím povedať jednu vec, čo možno i nevieš, že bude Mia foto. Wow, kámo. Tak
tak to je nový životný. Áno, v podstate keď to video vyjde von, tak už moja žena bude mať brúško. No, povedz mi jednu vec, čo menej zaujíma, a myslím, že aj každého, kto robí MMG, kto bude to pozerať. Kde bude MMG, kde budeš ty a kde bude MMG za 10-15 rokov? Že, či sa udržíme len tu, kde sme teraz, či budeme, alebo ideme niekde ďalej, či ideme niekde moc cez hranice, ale nehovorím cez hranice ze Česko, lebo to už vidím, že asi budeme tam veľmi rýchlo, ale myslím, že úplne cez hranice. Ja by som bol najradšej, keby sa naši chlapci a dievčatá začali formovať do takej dravej pozície, doslova ako šelmy, že nebude ich cieľom mať v pezinku prevádzku MMG Kerim Barbers, myslím si, ale chcel by som, aby naši ľudia za mnou chodili s tým, že bracho, daj mi Chorvátsko. Daj mi proste právo na celé Chorvátsko a ja to tam vybudujem pod MMG. Dajte mi peniaze, dajte mi 250 000 a ja to urobím. Dajte mi na to 5 rokov. A chcel by som, aby takúto myseľ mali naši ľudia, že povedia, že chcú celý štát. Že povedia, že chcem MMG budovať v Taliansku, nájdem tam ľudí, dobrých ľudí, nájdem tam manažerov a urobím to. Ja by som chcel, aby naši ľudia mali veľké sny. Jasné, musia byť reálni v niektorých veciach, ale musia byť pripravení byť v brutálnom nekomforte. To, kde teraz si, to je v podstate komfort. Ako náhle niekde si už zabehnutý, že už je všetko easy, tuto je fitko, tuto je práca, tuto je večera a dookola seriál, už je to komfort. Ale povedať, že brácho, idem na Balkán, idem to tam urobiť, že mám už akože premyslené, že s kým to urobím, v akých mestách to urobím, kto je aktuálne najlepší boxer na svete. Usyk, povedzme. Usyk? No. A kto bol pred ním najlepší boxer na svete? Pred ním Tyson Fury. No, tak ja chcem, aby to dopadlo tak, že my budeme jedného dňa Usyk a Manspire bude Fury. Dobre, viem, že si fajnšmeker na auto. Chcem sa opýtať, čo si jazdil, keď si začnel a čo jazdíš všetko teraz? Takže moje prvé auto som si kúpil v 18 a bolo to Alfa Romeo 147 1.6 Twin Spark a stálo 3600 € a na úrokoch som za ňo zaplatil dokupy 7800. No, takže home credit! To bolo moje prvé auto. A teraz? Teraz sedíme v Porsche, ktoré mi daroval môj klient a je to Cayenne GTS, Nice. červené pasy. A doma mám E-Coupe 400 a rodinný autobus máme GLS. Nice. Takže oplatí sa zajtra byť barberom, oplatí sa snažiť aj budovať sa. Ja mám napríklad to šťastie, že klientov, ktorú mám, už mám skoro 10 rokov a sumu, ktorú si za svoje služby účtujem, môžeme považovať za veľmi vysokú. Áno, ale musel si nadrať na začiatku. Určite. Strihali sme za 2 € na internáte s Woodym. No, dobrý štart. Dobrý štart. Každý barber od nás, čo strihá už niektoré roky, povie si, že myslím, že by som už ostrihal aj zatvorené oči. Takže mám niečo pripravené pre tebe, že pôjdeš strihať s tým, že ti dám niečo na oči. Súhlasíš s tým? Ale poviem ti tak, že jednu polovicu robíš ty, ja ti nejako skúsim vést a potom tú ďalšiu polovicu skúsim urobiť ja. Poďme to skúsiť. Let's go. Máme prvú obed. Ty si s tým nesúhlasil, ale prepáč. No. A tu máme bandanu. No, na tebe to, že si vyberieš stranu. Tuto, lebo sa mi nechce ísť na druhú. Jo, dobre. Budeme robiť polovičný burst fade, čo znamená, že aspoň túto časť. Dáš si to sám? Nedám. Dobre. Let's go. Opa. Tu ide spánková kosť. Prvýkrát v živote držím tento strojček v rukách. Trošku nižšie. Dobre. Ideš dobre na to. Určite si to Kerim trénoval, že? Teraz buďte ticho, lebo idem po sluchu.
Tomu verí, ideš dobre na to. Ty kokos. To je úplne, že nejaký model typek a neviem, či to je licná koza alebo spánková. Vyjadri sa model. Veľmi rád by som si to vyčistil 1,5-kou, ale neviem, kde to mám vyčistiť. Chceš vidieť výsledok? Povieš, ako si spokojný s tým. Krásne to je podľa mňa. Jak to si to nechám? Dajte mi nožnice. Práško, on ma normálne zažaluje. Ahoj. Si bol cvičiť? A už nie si, že moc veľký? Poďme teraz vymeniť tie strany. Let's go. No Bráško, mrzí ma to, máš veľkú hlavu. Môžem poprosiť strojček, chlapci. Potrebujem fade brush. Páči sa. Také tu obočie. Niekde... Kámo, poďom natáčať, čo tam robí? To je môj necht, ja však mi brúsiš necht, kokot. Dobre som? Dobre. Tu som? Hovor, či sa moc vysoko. Včera bolo neskoro. No, hol mu to obočie, pekne, jasné, zeber mu. Na čo mu bude obočie? Dopredu upozorňujeme, že nasledujúce zábery nepatria medzi tvorbu MMG Barbers a nie sú nejaké súvislé s našou kvalitou. A môžem poprosiť 1,5. No, už podľa mňa ti odišiel čas, ale... Môžeme pozrieť to, kde sme, čo sme. Pozor, štart! Ready! Pozri, Braško, to môže byť. Braško, diskonekcia. Diskonekcia poriadna. Ale Braško, to je dobré reálno, keď takto pozerám, že ja som spokojný. Braško, toto je predefinovanie slova schody, pretože toto, priatelia, je tektonický zlom. Veľmi pekná robota, Braško. Ja pôjdem opraviť chlapca, že by nás neudal a že by sme i ďalej mali takého pekného a dobrého klienta. A dokiaľ ja to robím, Maroš vám niečo povie. Kamoši, je v hre 5 poukazov MMG Barbers, konkrétne ku Kerimovi a musíte splniť nasledujúce podmienky. Tá prvá je dať follow Kerimovi, follow MMG Barbers, follow mne a do komentára na toto YouTubeové video napísať Kerim, nauč sa po slovensky. Nebudeme to chápať nejak zle, ale musíte to splniť. Potom 5 z vás vyhrá túto poukážku. Braško.